Prepáče. Otravujem teba, Adame nedvíha a ja musím nahlásiť presný počet. A počet čoho? No hostí. Alebo stoličiek. V reštaurácii. Prídete, nie? Aha. On ti nič nepovedal. No, o počte stoličiek ani nie. Klára má sväté príjmanie a má oslavu narodenín tento víkend. Chce vás tam mať. V Prahe. V Prahe, moja, v Prahe. Ale je mi jasné, že znova zabudol. Adela, prepáč, on znova sa stal primárom. A má toho veľa. A určite by mi to povedal, len mu to vyšumelo. Wow, primár. Tak to musí skákať od radosti 1,20 m. Áno, aj to, ale aj je zavalený... Sám sebou. Ja sa teším, že sa mu pracovne darí, ale zabúda na Kláru a z toho sa tešiť nemôžem vôbec. Ale to, že to nepovedal mne, neznamená, že na to zabudol. Brániš ho, ale predo mnou nemusíš. Dobre? Dám ti radu. Kým s ním budeš mať deti, premysli si, či ich chceš vychovávať sama. OK. Dobre, musím ísť. Budeme tam, počítaj s nami. Dobre, ďaká. Páči. Ste rýchla. Už som to robil pol dňa. Nestačí iba povedať, pán primár. Vaše prianie mi rozkazom. No, teraz znem ako starý gramofón, ale hovorím už dávno, že takúto sestru, ako je Linda, sme tu potrebovali ako soľ. Čaute. No, odines. Ďakujem. Skoro ti vychladla. A vám jednu dlžím ja. Ušetrili ste mi kopu času. Takže máš voľný víkend. Samozrejme, že nemám voľný víkend. Zbláznila si sa, pripravujem ten interný audit. Ak niečo chceš, tak... Nie ja, Klára. Čo Klára? Do pekla. Nie do pekla, do Prahy. Volala mi Adela a ja som jej povedala, že prídeme. Prečo si sa ma najskôr nespýtala? A ty si mi prečo nepovedal, že nás čaká víkend s tvojou dcérou? Dobre, pokoj. Ja jej zavolám, ja jej to vysvetlím. Čo, že nemôžeš? No, že proste jednoducho nemôžem prísť. Ja mám dôležitejšie veci na práci. Linda, poďte sem, prosím vás. Vysvetlite Rebeke, koľko toho taký primár musí pred interným auditom, alebo vieš čo, chod sa opýtať Baloga. Normálne chod za ním a opýtaj sa primára Baloga, koľko času zaberie byť naozaj zodpovedným primárom. Prepáčte, ale pán primár Balog je dnes v zoologickej záhrade s mojou dcérou. No, nebudem vám držať stranu, pán doktor, pretože Filip si na stelinku vždy nájde čas.